Dobrý deň, ja vás tu pekne vítam. Vám podať ruku, nesežerem ma. Nechcem ma. Keby ste nám povedala, čo uvidíme, ako sa volá váš psík, ako dlho ním cvičíte, takých trošku, čo už, ako má skúšky a tak, ako s ním pracujete. Ďakujem. Takže môj psík sa volá Bero. Má už 4 roky. Cvičím sa vlastne od malička a má 2 skúšky, medzinárodnú skúšku a vlastne národnú skúšku, čo sú vlastne naše skúšky Slovenskej republiky. Psík sa cvičí vlastne celý život, snažíme sa zbierať tých skúšok čo najviac, koľko sa dá, sú odstupňované podľa obťažnosti. Takže dneska vám predvediem také základy poslušnosti a potom niečo ukážky z obrany. Máte aj nejaké také špeciálne cviky, ktoré má obzvlášť rád, alebo také, ktoré síce keď musím, tak s radosťou? Ako je to s vami dvomi? Tak on väčšinou, ako každý pes, má najradšej tú obranu, takže to je pre ňo to najobľúbenejšie. Tá poslušnosť je také, že musí. Ale teší sa z toho, lebo vlastne aj dneska budeme vlastne na ukážku bude v rámci tréningu, čiže za každý dobré obmenie dostane. Aspoň tú stredu večer, bolo by výborné. Ešte vás poprosím, povedzte tu všetkým prítomným, aká vlastne je dôležitá poslušnosť pre psa. Lebo ľudia si často myslia, že len veľký pes musí počúvať a ten malý nie, ale ja si myslím, že to je dôležité pre všetkých. Ale vám možno uveria skôr ako mne. Tak ono je rozdiel mať psa vycvičeného a vychovaného, čiže v prvej rade tie malé psíky by mali byť vychované a v tom spočíva samozrejme to základné privolanie, aby nám psíky nebehali kade tade a nevykrikovali sme po nich. Čiže to privolanie je najdôležitejšie a najzákladnejšie, aby pes vedel zostať, sadni, lahni a tieto základné povely. Ďakujem a môžete začať. Funguje. Vidíme chvôdzu psa pri nohe. Pri každej zmene smeru všimnite si, že dáva psovi povel, ktorý musí vždycky predchádzať ten pohyb. A všimnite si aj ten uprený pohľad psa na psovoda. A keď povedala, že tieto cviky poslušnosti nemá rád, sleduje svoju majiteľku, sleduje paničku a čaká, čo bude ďalej. A teší sa. A za správne prevedené cviky dostal odmenu a od vás potlesk. Pre niektorých psov je odmenou pamlštek, pre niektorých hračka. Všimli ste si tú bleskovú reakciu? Pomalšie. Výborné. Na súťažiach a na skúškach sa vždycky hodnotí aj pozícia psa, aj tá presnosť prevedenia cviku, nielen jeho rýchlosť. To isté, čo ukazoval na vodítku, vie ukázať aj bez vodítka. To už je taký vyšší stupeň trošku. A privolanie bezpečné, presné, s dosadnutím pred psovoda. A tá radosť, zase sme sa stretli. Loptička. Pustil, trošku neskôr, aj pustil. Štekanie na povel. A ešte nám ukážu aport, čo je tiež disciplína, ktorú veľmi radi psi robia.
Hej, no, už som si všimla. A pes štartuje na povel. Hneď sadne. A odovzdá. Zradí sa. A pripravený už tam. A ešte jedno také upozornenie, aby ste si nemysleli, že tí dvaja sa tým živia, že sú profesionáli. Nie. Je to dobrovoľnička, vybraná z davu. Ja, tak pardon, figura. Hádka ako v bežnom živote, stretnete nejakého nepríjemného človeka a pes na váš povel zareaguje. Aj už nepustí. Pustí. Vidíte, že k nemu nemá veľmi dôveru, ale počúva paničku. Odvádza si ho a dúfa, že v rámci hry ešte ho pustia a bude si ho môcť vychutnať, trošku sa s ním prokrbálať. Tak, to je super, to je korisť. Zahráme sa lietadielko. Zatlieskáme. Pust!